máčka. Možné toto. Poď, už je spávaný. Janko, strč tam hlavu, však pozri, čo je dnu. Strč tam hlavu. Je tam aj tretia. Dobre, počkaj. Ešte ju mám celú. Dobre, dobre. Šuchoce. Chýba. Také nútené prekvapenie. Dobre, zase nejde. Čo s tým mám robiť? Počkaj, nejdu ešte. Odkladaj. No už to. Nájdi nejakú... No Andrej, no, sprav, čo musíš spraviť. Čo je Vera? Ja neviem, ja tu nevidím nič. No, poď. No ja neviem, čo s tým, no tak... Vysyp to celé. Vysyp to? Vyláš. No, není tam odkaz? Ne, počkaj. Ne, hľadám, ale nachádzam. A je to poklad už toto? Ja neviem, čo to je, čo? Nevlastníme slavu. Kto to má vedieť? Nevlastníme slavu. No, čo s tým mám spraviť, prosím vás? Čo? To je poklad. Na zem to To je poklad. Na zem? No.